hudbu a také veci. Mirna Peťa, poznám Cipana. Ešte z počutia, alebo fyzicky? Z počutia, keď do Popasa chodil na bicykli ešte do Hradku v zime. Hej, to hej. A odtedy v podstate stále. Taký prvý flashback, taký z minulosti, kedy si spomínam, že som ho asi stretol, tak bol deň, keď som skúšal skopovačku na Hornom Lane. A tá skopovačka mi nešla, ja som sa tam rozplakal, že mi to nešlo. A zdá sa mi, že vtedy tam bola Jožko pritom. Nie som si tým istý, ale je to možné. V prvom rade prejsť cesty z bezpečnostného hľadiska. Viem, ktoré cesty sú nebezpečné, ktoré sa lezú. A vlastne celé moje to kredo je prejsť cest, kde je to, aby ľudia mali na to. Strašne ma teší, keď tie cesty, čo urobím, alebo prejsť ľudia lezú. To je pre mňa najväčšie dočinenie. Tak ja nie som nejaký skúsený vrtač. Vlastne prvé zvrtanie, ktoré som zažil na skalách, neviem kedy to bolo, keď sme preisťovali Fantasmagóriu, tak sme museli vrtnúť. Potom ako tam bol ten veľký výlom o Fantasmagórii, čo bolo asi pred 3 rokmi, tak bolo treba vrtnúť prvý nit, teda jeden nit. Ja nebuchaj. Aha. To nie je dobré. Dobrý zvuk? A ja? Ja som tam bol na lezený v tej linii, som to čistil, hej, som si vydal tú liniu. Samozrejme, že som ju nemal vyhľadnutú až úplne hore, chcel som to ukončiť pod tým vrcholovým búdrom. Ale potom som bol zranený v lete a som upustil od toho, že na to lezecky nemám. Potom prišiel Miro s tým, že našiel jednu líniu a že je voľná. No a dali sme sa dokopy. Kam? Sloboda. Lezenie je taký pohyb, kde nie si až tak veľmi limitovaný pravidlami ako pri iných športoch. Ako samozrejme v rámci etiky a štýlov máme určité pravidlá, ale je to taká sloboda, jednoducho sloboda spojená s tým pobytom v horách. Ako pre mňa je to veľmi dôležité, že som v horách. Myslím si, že lezenie je šport, ktorý sa dá robiť celý život. Tú obťažnosť si určuješ vlastne sám. Takže dá sa to robiť aj v útlom veku, dá sa to robiť aj na staré kolená. A netreba to vyhodnocovať, že čo je ťažké, čo je ľahké. Treba rozprávať o tom, čo je pekné a čo človek pri tom zažil, čo cítil, ako som mal. Poď, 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 poď,
Pozor! Dober! Kúci pána. Dobre, môžeme dole, Ja ale Jožka obdivujem jednoznačne, ako keď ja budem mať, nechcem povedať, že starý, ale keď budem mať toľko rokov, koľko on a budem v takej forme, ako je on, tak budem veľmi rád. A obdivujem ho za to, ako systematicky stále trénuje, ako má vášeň k tomu lezeniu a pohybu a aj k životu, tie jeho názory, takže nie len po tej športovej stránke, ale aj si Jožka veľmi cením aj po takej morálnej stránke, alebo z hľadiska jeho názorov a pohľadu na svet, životnej filozofie. Keď ja mladým nechcem radiť, ja si myslím, že bez mladých to jednoducho nepôjde. Mladí musia byť s tým všetkým, čím sú, musia si všetkým prejsť a musia mať vášeň v živote, bez toho to proste nejde.